Slovensko ako člen Severoatlantickej aliancie sa zaviazalo zmodernizovať a zvýšiť bojaschopnosť nielen armády ako celku, ale aj prostriedkov na tých najnižších stupňoch velenia, na tých taktických stupňoch velenia. A tu sa dostáva k slovu práve tá naša platforma S1 BUG, Battle Utility Ground System. Ústrednou misiou celého tohoto projektu bolo vytvoriť multiplikátor sily jednotiek na najnižšom taktickom stupni velenia. Či už vojenských, alebo armádnych, ozbrojených zložiek, či policajtov, alebo hasičov, alebo iných záchranných zložiek. Pod multiplikátorom sme si predstavovali vozidlo, manipulátor, ktorý bude schopný pomôcť týmto jednotkám aj v ťažkom teréne viac odniesť, dlhšie obojovať, dlhšie vydržať so zásobou jedla, prípadne dlhšie vydržať s pohonnými hmotami. To znamená tú základnú logistickú úlohu. Druhú, sekundárnu, veľmi dôležitú úlohu v ťažkých podmienkach pre tieto jednotlivé zložky, evakuačnú úlohu. Tretia úloha tejto multiplikácie sily ako multiplikátora je základný optický prieskum.